vyzbrojili. Vojna v Afganistane bola dôsledkom toho, že bola jednoducho vyprovokovaná. Afgánci mali dostatočný dôvod, aby tam tieto nepokoje vznikli práve tým, že boli tie opozičné sily podporované, financované a vyzbrojované Spojenými štátmi. A k tomu takisto existuje x dôkazový materiál a dokumentov. No, čiže Rusko, aby som to uzavrel, v tom storočí, posledných 100 rokov určite neviedlo ani zďaleka, ani percent, to sa nedá ani porovnať. Toľko dobyvačných vojen, alebo nejakých konfliktov, ak vôbec teda nejaké boli. Áno, bolo aj Čečensko, ale to sú naozaj tieto príklady. Ak si zoberieme Spojené štáty a povedzme aj Britániu, ktorá bola predtým tým najväčším impériom, kde vlastne slnko nezapadalo, ako sa hovorilo, tak tieto krajiny jednoducho vražďovali milióny ľudí. A či to bola India, alebo to boli bývalé kolónie, to sú krvavé jatky 20. storočia. 20. storočie je najkrvavejšie storočie v dejinách ľudstva, kde zahynulo viac ako 50 miliónov ľudí, čo nezahynulo dovedna vo všetkých vojnách v histórii sveta. To si treba uvedomiť. A keď vieme ešte aj to, že pritom zahynulo v posledných vojnách 90% a tá krivka stúpa, tak ako môžeme hovoriť o nejakom humanizme? Ako môžeme hovoriť, že sme lepší? Ako môžeme hovoriť o demokracii, keď nás do tých vojen vedú tí, ktorí za nás rozhodujú? Ako môžeme dnes na Slovensku hovoriť, že sme v demokracii, keď za nás rozhodne Dzurinda, že jednoducho uvoľníme vzdušný priestor, aby sme mohli bombardovať Srbsko, aby mohli bombardovať spojenecké bombardéry Srbsko. To proste je nemysliteľné. Dnes demokracia nefunguje. Ak si zoberiete ten základný princíp, a tým základným princípom je, že ľud, to znamená vláda ľudu, má rozhodovať. Ľud má rozhodovať o tom, akým spôsobom sa budeme správať k našim susedom, aké vzťahy zahranično-politické budeme mať s jednotlivými krajinami, prečo s jednými chceme vychádzať a prečo s druhými jednoducho tie styky udržiavať nemusíme. Napríklad musíme udržiavať so Spojenými štátmi a s Izraelom v tejto chvíli, ja nehovorím, že nikdy, v tejto chvíli, pretože ich vlády nie ľudia. A to je veľký rozdiel. Pretože ich vlády sú zločinecké a teroristické. A boli od začiatku. Izrael už od roku 1948 bol teroristickým štátom vďaka svojim vládam, nie vďaka ľuďom, pretože oni sa búria. 54% ľudí v Európe pokladá Izrael za najväčšiu hrozbu, najväčšiu prekážku k svetovému mieru. Viac ako 50% Židov v samotnom Izraeli je proti takýmto zásadným agresiám, ako je napríklad ten biely fosfor, ktorý používajú v Palestíne, čo je mimochodom vojnový zločin, pretože je to zbraň hromadného ničenia. Pozastavme sa ešte nad jednou vecou. Ak dnes hovoríme o tom, že v Iraku neboli nájdené zbrane hromadného ničenia, napriek tomu tam zahynulo 100 000 ľudí, podľa Burnhamovej správy je to 655 000 ľudí. Ak o tomto hovoríme, že títo ľudia, a 90% z nich boli ženy a deti a muži, a teda civilné obete, prosím vás pekne, ako môžeme vôbec fungovať na tomto svete? Ako môžeme toto schvaľovať, keď na druhej strane štát, ktorý evidentne používa tie zbrane hromadného ničenia, nie Irak ich používa, Irak ich ani nemal, ale Izrael ich mal. Izrael používa biely fosfor. A biely fosfor je horší ako napalm. A napalm, viete, o napalme sa vedelo ešte za gréckych čas. Lebo to je v podstate želatína lánového oleja, ktorá je mimoriadne horlavá, prilepí sa vám na telo a tak ďalej. To je napalm. V podstate. To som povedal veľmi zjednodušene. Ale fosfor je ešte oveľa horší, pretože už len tie vdýchnutie tých pár spôsobuje edemy, spôsobuje napuchnutia plúc a tak ďalej. A ľudia, ktorí sú zasiahnutí bielým fosforom v nemocnici, umierajú na infekcie, v nemocnici umierajú v obrovských bolestiach. To nie je len, že ich zhoria. Áno. No a teraz aby som to dopovedal. Toto je pre mňa akože kľúčové, že ak je Irak označený za krajinu, ktorá má zbrane hromadného ničenia, napriek tomu ich nemá a je tam vojna, je tam vyvraždených 100 000 ľudí, civilistov, ale napriek tomu proste nič sa nedieje a verejná mienka akoby nič nehovorí. Sme proste ľahostajní voči tomu. Ale na druhej strane je napríklad krajina, ktorá používa zbrane hromadného ničenia, chemické zbrane, základné zbrane. To znamená, že je to vojnový zločin. Ako môžeme my udržiavať diplomatické styky s krajinou, ktorá má na svojom čele vojnových zločincov?
A to isté sa deje samozrejme aj v prípade Spojených štátov. Myslím si, že som zaznamenal jednu demonštráciu, ktorá bola aj v Čechách. Ja som ju nevidel. Ani som bližšie ju nejakým spôsobom neskúmal. Každopádne viem, že existujú aktivisti, ktorí proste sa pýtali polície, že ako je možné, že tu dnes má stretnutie vojnový zločinec, ktorý je odsúdený aj za vojnové zločiny. Samozrejme je to medzinárodný súd, ktorý je pro forma, ale to sú veľmi vážne otázky. A vtedy som si uvedomil, že aký sme my vlastne bezmocní, že tá demokracia skutočne si nemôže fungovať, že nefunguje, pretože ten policajt na ňa pozeral ako na odporného červa, ktorý mu práve tam niekde, najradšej by ho rozmazal, keby mohol na tej ulici, aby ho tam zmlátil, ale keďže mal kameru, tak to nespravil. Ale v skutočnosti demokracia je o tomto tu, že normálny človek príde a pýta sa, ako je možné, že si tu podávate ruky s vojnovými zločincami, ktorí majú na tých rukách krv, ktorí môžu za to, že jednoducho tieto svinstva sa dejú. Neznamená to, že sa nedejú na druhej strane. Co tým teraz nehovorím. Ja teraz hovorím o používaní zbraní hromadného ničenia. To znamená chemických zbraní, ktoré tam nemajú čo robiť, pretože to je vojnový zločin. A títo ľudia, to znamená, že títo zločinci si dneska s týmito ľuďmi my, naša vláda, to znamená, že naši zástupcovia, toto je tá demokracia, ak si s nimi podávajú ruky. Ja neschvaľujem vojnových zločincov. Prečo žijem v štáte, kde neschvaľujem zločincov? Prečo mám platiť dane v štáte, ktorý má na svojom čele tých ľudí, ktorí si podávajú ruky s vojnovými zločincami, ktorí schvaľujú to, aby sa používal biely fosfor, ktorí schvaľujú to, aby sa používali zbrane hromadného ničenia, ktoré sú všetkými medzinárodnými organizáciami schválené, že to jednoducho nie sú zbrane, ktoré by mohli byť zbraniami konvenčnými. Ja nechcem žiť v takej krajine, nechcem podporovať túto krajinu. Každý jeden máme možnosť s tým niečo robiť. Každý jeden máme možnosť odmietnúť žiť v tejto krajine. A nemusíme ani chodiť vôbec do ulic. Mám proste x možností, ako spraviť zásadné opatrenia, ako sa postaviť na odpor, ako spraviť občiansky proces, ako spraviť proces v zmysle, že nebudeme naďalej participovať ani ekonomicky, ani žiadno iná na prosperite, alebo teda na prosperite, na fungovaní štátu, ktorý jednoducho odmieta základné hodnoty demokracie. A tou základnou hodnotou je v tomto prípade to, že my máme ako ľud mať možnosť rozhodnúť o tak dôležitých veciach, o najdôležitejších veciach, aká vôbec je. To znamená medzi životom a smrťou. To znamená, že my nemáme možnosť dnes povedať, že ideme do nejakej vojny alebo neideme do nejakej vojny. Ako je možné, že o tomto niekto rozhoduje? Ako je možné napríklad, že aj tých Spojených štátov o tom rozhoduje, ja neviem, jeden človek, dvaja ľudia, traja ľudia, alebo nejaká vláda, alebo prezident. Jeden človek rozhodne o tom, že či to bude. Veď to je presne impérium, to je imperátor. To nemá absolútne žiadny rozdiel medzi tým, čo bolo za rímskych čias a čo bolo v stredoveku. To je to isté dnes, čo bolo aj vtedy. Pozri sa, veď v Spojených štátoch o tom už rozhoduje iba Obama. Veď keď šiel do Líbie, tam zahučalo tiež asi 45 000 nevinných ľudí. A on to nenazval ako vojna, bola to nejaká kinetic action, a kongres, lebo podľa americkej ústavy vojnu môže vyhlásiť iba kongres Spojených štátov a nie prezident. Kongres už nevedel čo, aby nestratili proste nejakú tú svoju tvár, tak už mu povedal, že pozri sa, že pýtaj si od nás žiadosť, povolenie, my ti ju dáme len pro forma, len príď. A povedal, verejne prehlásil Obama, že nepotrebuje kongres k tomu, aby on mohol ísť do vojny. Takže v tých Spojených štátoch už ani ten kongres, aj keď je už jak úplatný, je tam formálny. V dnešnej dobe to robí naozaj jeden človek. Taká je realita. Áno. Napríklad aj vo vojne, to bola napríklad snemovňa reprezentantov, tam to bolo 420 ku 1. Jeden jediný hlas, to bola Černoška, nespomeniem si na meno, ale mne sa veľmi povedala. A takisto to bolo dvaja ľudia v kongrese hlasovali proti vojne vo Vietname. Dvaja ľudia. Jeden z nich bol senátor mimochodom ako pre mňa takisto úžasný človek, tiež toho kalibru ako John Pilger. To sú veci, ktoré dnes stojí rozum. Ale je to hlavne kvôli tomu, že samozrejme, existuje tam lobby. Existuje tam veľmi silné lobby. Vieme, že ako dnes funguje ten lobizmus, zvlášť v Amerike. A kto v skutočnosti sú tí ľudia, ktorí ovládajú Ameriku a ktorí majú enormnú aj moc. Aj, som povedal, vzhľadom na to, ako sú previazaní, ako dokážu hýbať. Mne to ide tak, ako ten malý človečík, čo sedí v tom obrovskom stroji, ktorý ničí krajiny. A ten malý človečík hýbe celou tú mašinériu vojensko-priemyselného komplexu. A ten vojensko-priemyselný komplex a tá obrovská mašinéria moci, sily, militarizmu, ktorý dneska vidíme okolo seba a ktorý máme pocit, že to je práve Spojené štáty americké, to vôbec tak nie je.
áno, je to obrovská mašinéria, ktorú vyprodukovala. Najväčší objem HDP ide práve do zbrojárskeho priemyslu, čo je ďalšia chorá vec v tomto svete, pretože už dávno by sme sa mohli zbaviť mnohých aj chorôb, aj mnohých takých neduhov, ako je napríklad, ja neviem, zaostanie, povedzme, v afrických krajín, ako je obrovská chudoba, ako sú neliečiteľné choroby, alebo vyliečiteľné choroby, ako je proste x ďalších vecí problémov, tak dneska to smerujeme v troch štvrtinách, alebo dokonca v 80-90%, ako kde do objemu zdrojenia. Takže toto sú všetko veci, ktoré sú, veď sa na tým, ako, to ja si myslím, že keď sa stane proste niečo a nejaké generácie po nás prídu, teda ja som o tom presvedčený, ja si to úplne tak živo predstavujem, že oni nebudú veriť, oni nebudú chápať. Tak ako my sme, akože v presvedčení, my sa pozeráme, zober si to tak, že pozeráme sa na filmy, kde Hitler... Áno, toto ma napadlo tiež. Kde Hitler jednoducho tak ako gestikuluje v 30. rokoch pred davmi a vidíme ten ošial. Áno, vidíme ten ošial, vidíme to fluidum, ktoré tam v podstate, ho teda nevidím, ale vidím to, ako to funguje na tých ľudí. Je tam ten light dome, tie obrovské svetlá delostrojárske, ktoré idú až do neba. Proste toto všetko, táto úžasná aj v tom zmysle, že pompezná mašinéria, ktorá ide aj cez špéra, architekta a tak ďalej, že vidíme, že aké to je celé úžasné. A pozeráme sa na to divadlo, pozeráme sa akoby na tú reklamu moci a sily a teraz vlastne vidíme to isté, ale tam vidíme, že ten Hitler bol proste chorý psychopat, lebo sme si proste povedali, že áno, je to chorý psychopat. Zrejme asi áno, aj bol. Ale na súčasnú moc a na súčasných prezidentov sa drvivá väčšina ľudí vo svete nepozerá ako na chorých psychopatov. Keď k tomu budú mať komentár, predstavte si, v 21. storočí boli títo chorí psychopati zodpovední za krvi preliatia, tak zrazu ich budete pozerať sa na nich presne tak, ako na toho Hitlera. To nebude ten príjemný akože obraz politika, ktorému leží na srdci osud tejto planéty alebo jeho krajiny alebo bezpečnosti tej krajiny. Zrazu budete vidieť jeho presne tak, ako to Hitlera, ale teraz to nevidíme. Nie sme schopní to vidieť, pretože sa nedokážeme pozrieť do spätného zrkadla. Teraz vidíme pred sebou normálnych ľudí a to len v dôsledku toho, že suma tých informácií a suma toho, že si to nedokážeme ani pripustiť. To je ten najväčší problém. Mnohí z nás si nechcú pripustiť, že to tak je. Áno, ja si myslím jednu vec, že proste pokiaľ budeme sedieť so založenými rukami, takisto ako sedelo ľudstvo so založenými rukami od roku 33 do toho roku 39, tak ako by to moji kamaráti povedali v Brne, asi potrebujeme dostať počuní, aby sme sa zase zobudili, vieš, a na nejakých ďalších 40-50 rokov, alebo proste, vieš, zase boli normálni. Pretože áno, hovoríš presne to, ako to je. Dnes sa deje úplne zrkadlujete to isté, čo sa dialo vtedy. A predtým v histórii tiež, toto nebol iba Hitler. A ľudia vždy iba sedeli a mlčali. A potom bolo zle. Teraz je otázka, či my ako súčasť NATO budeme niekedy zatiahnutí do takýchto konfliktov alebo nie. A chceme to riskovať. Toto je v tom. Ale Martin Luther King vlastne na to hovoril aj v rámci vojen vo Vietname v 60. 70. rokoch, teda, že to mlčanie je naozaj ťažkým zločinom. Áno, je. A to vieme. Lebo, a to teraz nemyslím na to, že len na tú jeho známu vetu, že teda to mlčanie ako také, ale mne teraz leží na srdci to, aby tie médiá, ja som ten, ktorý bude vždy tvrdiť, že dnes ten systém je založený na médiách. To je skutočná moc. A to, pokiaľ si uvedomíme, tak to zás nie je až tak dôležité rozobrať ten systém. A v tomto som absolútny optimista. On sa rozoberie aj sám, ale vieme mu v tom pomôcť tým, že jednoducho budeme mať jednak alternatívne médiá a tam sa v žiadnom prípade proste, ja si myslím, že v tom by bola naozaj, že občianska vojna zrejme, keby sa pristúpilo k tomu, čo sa naozaj navrhuje aj v rámci teda tej legislatívy Európskej únie, že by mali byť obmedzené a regulovaný prístup k informáciám, alebo respektíve regulované to, čo sa môže a nesmie iným slovami cenzúra, o tom sme hovorili. Takže médiá sú kľúčom k tomu, aby sme mali pravdivé informácie a na základe pravdivých informácií potom aj samotní obyvatelia Ameriky, čo sú úplne normálni ľudia,
takisto, a veď to si nemusíme ani hovoriť, to sú akože jasné veci. To nie sú akože krvilačné šelmy, alebo že zlí vojaci, a napriek tomu, že niektorí sú naozaj že úchylní. To sme dneska o tom hovorili vlastne v zmysle tom, že tam existujú nejaké kill týmy a fotia si tam tie obete a excesy, ktoré tam jednoducho robia, ale to sú psychopati a obávam sa, že navyše